Enigmatická úroveň, elektrosvet. Nebezpečná, nezabezpečená, nízky výskyt entít. Popis. Táto úroveň väčšinou pripomína nekonečnú prázdnu budovu úradu. Zvláštne na nej je, že strop má diery a z každej visia káble a drôty. Táto úroveň má zatiaľ najsilnejšiu Wi-Fi v backrooms, ale neodporúča sa sem chodiť. Tieto káble nie sú na prvý pohľad nebezpečné. Niektoré miestnosti sú zaplavené mandľovou vodou, ktorá je dôvodne zelektrizovaná. Táto oblasť je mimoriadne nebezpečná, pokiaľ nepoužívate vhodnú ochranu. V niektorých miestnostiach sa nachádza nábytok, ale je to veľmi zriedkavé. Zriedkavo sa začnú svetla rozjasňovať do extrémnych úrovní svetla, ktoré oslepuje, až kým svetla nevyhasnú. Ako náhle sa táto udalosť stane, všetko stmavne. Tento efekt môže nastať aj pri baterkách a akýchkoľvek iných elektrických alebo batériových zdrojoch svetla a zariadeniach na komunikáciu, ako sú reproduktory a mobilné telefóny. Aj keď ich to vyradí z prevádzky, nie je to trvalé. Svetlá majú tiež maximálne zvuky bzučania, ako na úrovni 0 a úrovni 1. Niekedy môžete počuť zvláštne tóny podobné hudbe, vychádzajúce z elektriny, a to môže reagovať a sledovať skladby, ktorá hrá elektrické zariadenie. Elektrosvet je vraj jedným z hlavných zdrojov elektrickej energie backrooms, podobne ako úroveň 3. Niekedy môžete z vašich komunikačných zariadení počuť slová, ktoré vyslovujú samotné káble a drôty. Nachádza sa tu teda ešte jedna entita, ktorá ich obsluhuje. Špeciálna entita, známa ako elektroprízrak. Táto entita je humanoidná postava, ktorá zrejme dokáže hovoriť. Táto bytosť má kostnaté telo s presvítajúcimi kostiami a je spálená. Je celá pokrytá káblami s bielými žiariacimi očami. Má tiež veľký úsmev, z ktorého vychádza elektrina. Zdá sa, že má schopnosť vyžarovať elektrinu a touto schopnosťou útočí na pútnikov. Zdá sa, že bytosť sa tiež dokáže premeniť na elektrický blesk a je schopná cestovať cez káble a drôty. Hovorí zo zvláštnych tónov a vysokým a agresívnym hlasom vám povie: "Vypadni!" a okamžite na vás zaútočí. Zdá sa, že entita sa bojí preživších, ktorí majú na sebe obleky na ochranu pred elektrickým prúdom a v takom prípade zvyčajne utečie. Základne, komunity a opevnenia. Nie je úplne nemožné vytvoriť tú skupinu, hoci žiadna nebola vytvorená. Existujú chýry o tom, že tu žije skupina, alebo niekedy dokonca žili dve. Vchody a východy. Vchody. Ak chcete vstúpiť, musíte nájsť dvere z údržby 3. Ak chcete vstúpiť, musíte nájsť dvere údržby v tretej úrovni a v nich bude počítač a niekoľko káblov na zemi, ktoré sú odpojené. A keď ich pripojíte, po výstupe sa ocitnete v elektrosvete. Zdá sa, že táto miestnosť sa bude náhodne objavovať a miznúť v celej tretej úrovni. A povráva sa, že káble z tretej úrovne vedú práve sem. Východy. Ak chcete odísť, musíte sa prechádzať okolím. Ak máte na sebe ochranu, zaplavené oblasti vedú do úrovne minus 2 a je tu aj schodisko, ktoré vedie do úrovne 4 alebo úrovne 13. Hovorí sa aj o úrovni 25, ktorá je prístupná z tejto úrovne, ale to nie je známe.